aby zachránil syna pred väzením. Polícia! Príjme nebezpečnú ponuku. Aby sme mu mohli znížiť trest, musí nám pomôcť niekoho zadržať. Čo ak to urobím ja? Čo? Tak vám pomôžem niekoho zatknúť. No zničiť obávaný drogový kartel. Ak budeš robiť pre nás, budeš člen rodiny. Ak ho zatkneme, bude to pre nich veľká rana. Znamená riskovať úplne všetko. Dwayne D. Rock Johnson v akčnom thrilleri Práskač v utorok o 20:15 na Dajto.